Dobrý deň, volám sa Marcela Fuknová, vítam vás pri našom podcaste Joj zdravie o telesnom a duševnom zdraví. Dnes sa budeme rozprávať o ochorení, ktoré je pre mnohých ľudí strašiakom a naozaj nočnou morou, už len vtedy, keď o ňom počujú. Budeme sa rozprávať o amyotrofickej laterálnej skleróze, ktorá je známa pod skratkou ALS. Ale či je známa, to je otázka, pretože mnohí ľudia o nej veľa nevedia. A som o to radšej a o to vďačnejšia, že ku nám dnes prišla Daniela, ktorá je manželkou pacienta z ALS, ktorý bohužiaľ 19. apríla odišiel. S touto diagnózou ste však žili dlhodobo. Ja ťa u nás vítam. Ďakujem, dobrý deň. Ešte raz ďakujem a veľmi si vážim, že si prišla. Ty si mi povedala predtým, než teda keď sme sa stretli, že skôr bolo ALS, ako si ty bola manželka tvojho muža Maja. Je to tak. A ako ste sa vy možno stretli? A aké boli teda tie okolnosti toho, že si sa vydávala s tým, že si vedela, čo tvojmu mužovi je? No, my sme boli 9 rokov partneri. Boli sme 9-roční partneri, čakali sme prvé dieťa po dvoch neúspešných pokusoch. Tak sme čakali naše prvé vytúžené dieťa a tie prvé príznaky prišli zhruba takto pred 3 rokmi, keď som ešte ani netušila, že som tehotná. Majo vtedy prvýkrát spadol z bicykla a za dosť takých nepochopiteľných okolností, kedy jednoducho chcel zliesť z bicykla a podlomila sa mu noha. A odvtedy sme zistili, že tá ľavá dolná končatina neplní tak svoju funkciu, ako by mala. Začal mať ťažkosti s chôdzou a čím ja som bola viac tehotná a viac gulatá, tak on športovec, ktorý dával na bicykli 100 km denne, za mnou nevládal. Čo už bolo samé o sebe zvláštne. Čomu ste to pripisovali? Čo ste si mysleli, že sa deje? Mal 48 rokov. Povedal si, že no napriek tomu, že športujem, tak asi ten pohybový aparát, už som to nejako prepískol. Asi som sa prešportoval, tak začína to telo nejakým spôsobom vydávať signály, že mal by som spomaliť. To bola asi taká prvá verzia. Potom sme si mysleli, že jednoducho možno je to nejaká natiahnutá šlacha alebo zápal sedacieho nervu, jednoducho tá noha bolela, správala sa tak, že to splnilo aj tieto kritéria. No až potom začali svalové zášklby, ktoré sa stupňovali. A to nebolo taký svalový zášklb, pri ktorom si zvýšite trošku magnézium, prídel magnézia a prejde to. To neprechádzalo, naopak silneli. A boli to veľmi, veľmi intenzívne svalové krče, silné, kedy ja som napríklad ležala na jeho hrudi. A ten svalový zášklb, ktorý som ja dostala z jeho hrude do lica, mňa bolel. Tak som si nedokázala predstaviť, ako to musí bolieť alebo aké to musí byť nepríjemné pre neho. Zdiagnostikovaný bol Majo relatívne rýchlo, na slovenské pomery úplne rýchlo, až neštandardne. Pretože už jeho rajónny neurolog povedal, že to vyzerá na nervovo-degeneratívne ochorenie. Mal skúsenosť z nemocničného prostredia s touto chorobou a povedal, že nechce maľovať čerta na stenu, ale že vyzerá to tak a spĺňa zatiaľ všetky kritériá na amyotrofickú laterálnu sklerózu. Potrebovali sme samozrejme ale ešte vylúčiť nádor na mozgu alebo iné onkologické ochorenia. Takže vlastne manžel podstúpil odobratie likvoru, odobratie rôznych vzoriek, EMG, CT, MR, chrbtice, mozgu a všetko, podľa všetkého vychádzal ako absolútne zdravý človek, dokonca ešte aj s dokonalým cholesterolom a s inými parametrami, ktoré bežne už muži v jeho veku nemajú až také výborné, tak on bol absolútne zdravý. To akurát znamená, že jemu okrem vlastne toho nič nebolo. A tak sa vlastne aj diagnostikuje ALS, že sa vylúči všetko ostatné a povedia vám, že asi je to toto, ani nepovedia ALS, ale asi je to jedna choroba zo spektra nervovo-svalových ochorení alebo motorického neurónu. Sledujte sa, užívajte vitamín B a držte sa. A to, s týmito slovami nás prepustili z nemocnice a my už sme vedeli, že je zle. Vedeli ste, že je zle. To je taká situácia, ktorú si asi väčšina ľudí nevie ani predstaviť. Ako o čom ste sa možno vtedy rozprávali? Na čo ste mysleli? No v tomto štádiu, kedy sa nám vlastne vám sa takým spôsobom potvrdila táto diagnóza, tak ja som bola v 8. mesiaci tehotenstva. Bola zima a manžel po odobratí likvoru bol natoľko slabý a nedokázal ani sedieť, nie to ešte stať, alebo chodiť, alebo ísť na nejaký nákup.
tak si pamätám, že on veľmi ťažko niesol to, že ja som už v tomto vysokom štádiu tehotenstva, napriek tomu, že išlo o tehotenstvo rizikové, musela fungovať za celú rodinu a naozaj začať všetko riešiť. A vtedy sme si povedali, že po skúsenostiach z tej hospitalizácie, kedy jednoducho mňa ani nechceli informovať o jeho zdravotnom stave, pretože právne som bola cudzí človek, napriek tomu, že som mala v bruchu jeho dieťa, tak sme si povedali, že asi by sme sa mali rýchlo vziať, lebo naozaj ten stav po tom likvore, ani ten psychický stav samozrejme nebol dobrý, ale ani ten fyzický jeho stav vtedy nebol dobrý, bol stále unavený, nevládal nič a len ležal apaticky. Tak sme si povedali, že mali by sme sa rýchlo vziať, aby sme vôbec dokázali fungovať, aby som ja vôbec mu mohla zavolať záchranku a byť tam s nejakým lekárom v kontakte. Tak sme sa rýchlo vzali. Prakticky 6 dní od tohto prehlásenia, že tak sa vezmime. Absolútne neromantické, ale romantické zároveň. Do 6 dní sme boli svoji. Paradoxne len najdlhšie sme čakali na to, aby mi mama poslala z môjho rodiska rodný list, ktorý som potrebovala. A stihli sme to ešte vlastne pred narodením dcéry. A bol to stav, kedy áno, obidvaja sme amyotrofickú laterálnu sklerózu poznali. Poznali sme aj príbehy niektorých ľudí, ktorí s nimi bojovali, teda s touto chorobou bojovali. A vedeli sme, čo nás čaká, ale stále si hovoríte, že ja som si teda aspoň hovorila, Pane Bože, veď ešte áno, aj ten cholesterol má dobrý, veď je to zdravý chlap, ktorý mi vyčítal, keď som v nedeľu upiekla kačicu a stále chrumal nejaké rukoly a stále ma hnal do kopcov a stále sa chcel hýbať a túžil po pohybe. To sa nemôže stať, že jemu nie. Jemu, človeku, ktorý doopatroval svoju prvú manželku na onkologické ochorenie a ktorý ostal sám na svoju dcéru, nemôže sa mu stať, že by mal túto strašnú diagnózu, ale ono sa to stalo. A vtedy sme boli ešte v takom období medzinádeje, možno by som to pomenovala ako medzinádej, kedy som ho úzkostlivo pozorovala napríklad a sledovala som, že čo sa mu s tým telom deje. A počítala som sekundy medzi tými svalovými záškĺbmi napríklad, že to som robívala často, že on ležal alebo sedel vedľa mňa a ja som ho naozaj úplnivo pozorovala, že či tam tie príznaky ešte stále sú a či nevymizli, lebo keby vymizli, bolo by to super. Ale oni nevymizli a potom som vlastne pochopila, že no tak toto bude a jednoducho, že musíme fungovať a musím fungovať hlavne ja, lebo on už dlho fungovať nebude môcť. Uh-huh. Od začiatku som vedela presne, čo čaká, čo nás čaká, čo príde. Jednoducho ten jeho progres choroby, napriek tomu, že vtedy bol rýchly, ale bol úplne učebnicový. Uh-huh. Tam ono sa to nevymykalo ničomu, čo by som nevyčítala z internetu. Nedávalo vám to nejaký priestor na pochybnosti, bohužiaľ. Vôbec. Uh-huh. Rozumiem. Človek, väčšina ľudí si možno ALS spája s takouto výzvou, kde ľudia na seba liali ľadovú vodu alebo vysypávali ľad, aby v podstate v nejakým spôsobom sa vyzbierali peniaze na výskum. Ale ty si mi hovorila, že stretávala si sa naozaj s rôznymi reakciami, že ľudia o tom ALS veľa nevedia. Na čo sa vás možno okolie pýtalo? Ako reagovali ľudia? No najskôr riešili tú chôdzu, pretože kým manžel dokázal chodiť, tak chodil za kočíkom. Mali sme veľký kočík, ktorý pripomínal skôr traktor, a nie nejako kočík, ale potrebovali sme, u nás to bola vlastne pomocka na chodenie, jasne, že on sa oprel do kočíka a išli sme. A samozrejme tie nohy sa podlabovali, občas strácal stabilitu. A boli také reakcie z okolia, kedy že ten Majo nejak zvláštne chodí. A boli také aj uštipačné poznámky, že čo ty nechávaš tú ženu nosiť tie ťažké tašky, alebo že cudzí ľudia nám raz mu vynadali, cudzí ľudia okolo idúci, keď sa mu rozviazala šnúrka na teniske a ja som poklakla a zaviazala som mu šnúrku na teniske a to vtedy on strašne schytal a ja som vtedy ostal tiež tak paralizovaná, že akým spôsobom si vlastne toto ľudia vôbec dovolia komentovať niekoho rozhodnutie, že asi to nemysleli úplne zle, že asi si myslí, že som nejaká týraná žena, alebo neviem, čo som. A neboli to úplne príjemné reakcie a nepridávalo to na tom dobrom psychickom stave. No a postupne, keď vlastne prestával chodiť a začal byť, vlastne bol odkazaný na invalidný vozík, tak už sme o tom museli začať hovoriť, že naozaj na rovinu, že máme toto sa stalo a ľudia naozaj nepoznali túto chorobu, nedokázali si predstaviť,
že veď bol, áno, bol zdravý, to bol najväčší argument, veď to bol zdravý chlap, áno, bol. Ale každá choroba začne, je to tak? Áno, každá choroba niekedy začne. A aj po smrti som sa, po jeho smrti som sa stretávala s tým, že ľudia ma zastavovali a pýtali sa ma, a čo ho mal rakovinu? Ale on nemal rakovinu. No tak prečo umrel? No lebo bol chorý. No tak ale veď nemal rakovinu. No ale na Slovensku, alebo ľudia nezomierajú, chorí ľudia nezomierajú len na rakovinu. A vlastne aj toto bol taký impuls, prečo som sa o tom rozhodla hovoriť a prečo o tom budem hovoriť. A beriem to ako aj možno trošku svoje posolstvo, aby sa to povedomie o amyotrofické laterálne skleróze živilo, aby o ňom ľudia vedeli, aby o ňom vedeli pôrodné asistentky, keď im žena povie pri pôrode, že manžel potrebuje stoličku, lebo nevydrží stať, tak aby oni nezvozili, že on tam má pri mne čúšať a držať ma za ruku a nebyť rozpišťaný a nepýtať nejakú stoličku. Aby o tom vedeli zdravotníci, aby o tejto chorobe vedeli sanitáci alebo zdravotníci, ktorí proste prídu naložiť tohto pacienta a chápu, že mu musia držať hlavu, lebo mu spadne a môže mu zlomiť väzy. Chápu, že nesmie ležať na chrbte, pretože sa môže zadusiť v priebehu pár minút vlastnými slinami. A chápu, že ten človek naozaj potrebuje pri sebe 24 hodín opateru, aby to pochopil štát, že takíto ľudia existujú. A musia byť napomocní tým rodinám, ktoré majú takýchto pacientov. Ono sa, Danielka, asi menil váš život asi pomerne rýchlo. Podľa toho zrejme, ako sa tie príznaky zhoršovali. Ale ako to možno u vás vtedy vyzeralo? Čo títo ľudia vlastne potrebujú? Keby si, ty si mi vravela, že mnoho, tebe sa teraz stáva tak, ako si ty volala v jednej takej pomerne známej dvojici kavalírovcov, ktorí teraz vlastne boli v novinách, pretože riešili eutanáziu, pre ktorú sa on rozhodol vo Švajčiarsku, tento Honzo, a nakoniec ju teda odložili. Tak ty si hovorila, že ty si žiadala o informácie tam a že teraz ak tebe volajú partneri, ľudí, ktorí majú ALS. Aké informácie by si bola vtedy potrebovala? Čo by ti bolo ako partnerke takéhoto človeka pomohlo? Čo by vám bolo pomohlo a nemali ste to? Hoci čo, pretože toto, keď ja som vlastne Maťu Kavalírovú kontaktovala, bola som ešte dokonca tehotná, že my sme sa vlastne prvýkrát stretli, keď som ešte mala brúško. A úplne prvé tie pohnutky, ktoré boli, keď som ju kontaktovala, boli také vyslovene sebecké z mojej strany, pretože som potrebovala od nej počuť, že to, čo zažíva Majo, alebo to, čo sa deje Majovi, Honzo nemal. Ale to sa nestalo, samozrejme. To úplne, že áno, áno. A ona hovorila a ja som zisťovala, že áno, že bude to teda naozaj ALS. No a potom sme sa vlastne rozprávali o tom, že čo všetko nás čaká. Nakontaktovala ma, alebo teda poradila mi, aby som sa obrátila na organizáciu muskulárnych dystrofikov v Bratislave, ktorá ako jediná organizácia na Slovensku reálne pomáha pacientom s ALS. V Čechách napríklad toto funguje absolútne inak. Tam majú ALSu, ktorá šlape ako hodinky a sú niekde úplne inde. Tým, že sa majú organizáciu priamo pre týchto pacientov. Len pre týchto pacientov a môžu sa im naplno venovať. Takže toto na Slovensku nemáme a organizácia muskulárnych dystrofikov robí, čo je v ich silách, ale samozrejme nestačia na to, lebo na to treba úplne inú inštitúciu. No a potrebovala som zorientovať v tom, že totiž to nežijem niekde pod dekou, nežijem niekde pod poklíčkou a viem, akým spôsobom fungujú úrady na Slovensku a vedela som, že ak niečo budem potrebovať, či už sa týka nejakých zdravotníckych pomôcok alebo nejakej urgentnej zdravotnej pomoci, tak na všetko sa čaká. Bolo obdobie po covide, na všetko sa čakalo dvojnásobne, pretože úrady mali covid. Jednoducho mali covid a ich nezaujímalo, že z troch mesiacov sa stáva 6 mesiacov v rámci čakacích lehôt na niečo. Takže ja som potrebovala zorientovať. Potrebovala som vedieť, že čo budem rýchlo potrebovať, na čo sa mám pripraviť, ešte možno pred pôrodom. A tieto praktické informácie a približenie toho, ako vlastne tá choroba reálne vyzerá v rodine, ako zasahuje rodinu a akým spôsobom zasahuje toho pacienta, je iné sa si o tom prečítať. Bo keď si predstavíte, že dobre, prestáva sa hýbať, zostáva byť paralizovaný, prestáva hýbať končatinami to a telo atrofuje, áno, to si prečítate, ale vy si nedokážete predstaviť, čo to znamená. Čo to znamená.
a že ten človek si reálne nevie poškrabať nos. Nevie pohnúť tými rukami, nevie sa dotknúť vlastnej tváre, nevie sa prehmíriť, keď sa potrebuje lepšie usadiť alebo trošičku zmeniť o milimeter polohu. Zmeniť polohu. Takže potrebovala som zorientovanie v tomto a hlavne teda v tých pomôckach a v tej každodennosti, ktorá nás čaká. To je jedna vec. Druhá vec je určite tá psychika človeka, ktorý je takýmto niečím zasiahnutý, pretože to je určite veľmi náročná správa. Bola by pre hocikoho náročná na spracovanie a keď ešte do toho vchádzajú ďalšie veci, akože vy ste mali maličké dieťa, vy ste mali bábetko, vlastne tvoje prvé bábetko, čiže ty si ešte nemala skúsenosť ako mama bábetka a mala si zároveň bábetko a zároveň sa u vás dialo toto. Ja viem, že sa to možno ťažko hodnotí, ale vieš to nejak možno spätne povedať, že aké to bolo z tej psychickej stránky? A čo by možno pomohlo, dajme tomu pri tom. Lebo neviem si úplne predstaviť, ako toto tí ľudia zvládajú bez psychológov, lebo je mnoho takých ľudí, ktorí nemajú, dajme tomu, u nás tú psychologickú pomoc. Ako to bolo u vás? Celý čas som si hovorila, že sa nesmiem zrútiť a že musím vydržať kvôli deťom. Aj kvôli nemu, samozrejme. Ale v starostlivosti sme mali ešte jeho dcéru z prvého manželstva, ktorá prišla o matku v rámci teda v dôsledku onkologického ochorenia a 12 rokov ju vychovávam ja a som jej nevlastná matka. Aj kvôli nej, aj kvôli tomu malému bábätku som si stále hovorila, Daniela, len sa nezblázni, len to vydrž. A len nejakým spôsobom drž a buď. A maj teda autopilota, zapni si toho autopilota, funguj. Ja som veľmi pragmatický človek. Možno je to v niektorých chvíľach alebo životných situáciách nie úplne najšťastnejšie riešenie alebo nastavenie, ale v tomto mi to naozaj pomohlo, že som pochopila, že ja absolútne nie som priorita, že všetky tie motivačné citáty a výroky o tom, ako je šťastná rodina, len vtedy, keď je šťastná matka. No, matka niekedy nemá priestor na šťastie. Matka je rada, keď si vyloží chvíľku nohy, alebo keď si dokonca sadne, alebo keď sa vyspí celú noc, alebo vyspí sa aspoň 4 hodiny. Že nie je to až také idealistické. Len som si hovorila, len sa nezrúť. Čo sa týka psychologickej pomoci, a tu som mala, ale nie až takú veľmi oficiálnu, pretože aj svedkynia z našej svadby a moja najlepšia priateľka je klinický psychológ. A vedela, že čo nás čaká. Takže s ňou to bola taká kooperácia, že neboli to nejaké terapeutické sedenia, ale boli to telefonáty a bolo to milión WhatsAppov a správ a takého nejakého usmerňovania a chlacholenia a dotankovania síly, takže za toto jej budem navždy vďačná. To stále samozrejme pokračuje. A Majo tým, že teda on byť krízový manažér, tak zrazu si nedokázal poradiť sám so sebou a to bolo náročné. Že vlastne jedna vec bol ten môj stav a druhá vec teda bolo to, ako takým spôsobom to on prežíval a že to nikdy neprijal a naozaj aj z tohto sveta odišiel veľmi nahnevaný a nezmierený. Tak to znamená, je. Že on sa hneval. On bol v tom štádiu, že bolo to pre neho nespravodlivé a bolo to niečo, čo sa mu stalo a s čím on nevedel v podstate nejako zápasiť inak. Ano, tieto pocity nespravodlivosti samozrejme mám aj ja voči nemu, pretože bol naozaj skvelý človek a odhľadnúť od toho, že to bol môj manžel, bol naozaj skvelý človek a otec. A spätne hovorím, že túto diagnózu si nezaslúži ani vrahovia v celé smrti. Nie je to ešte môj manžel, takže naozaj, to je peklo na tri písmena, naozaj toto. Peklo na tri písmena. Vy ste sa snažili možno zaradiť sa, lebo človek predsa len asi sa snaží mať tú nádej. Akokoľvek snaží sa proste niečoho sa držať, na niečo sa upnúť, k niečomu vzhliadať, že niečo by mohlo vyjsť, niečo by sa mohlo zlepšiť. Skúšali ste možno hľadať nejakú pomoc experimentálnu, zapájať sa do nejakých štúdií, riešiť takéto veci? Bolo aj to súčasťou vášho života? Bolo toho niekoľko. Samozrejme, bolo toho niekoľko.
aj sme si posedeli pár hodín u rôznych šarlatánov, ktorí nám tvrdili, že to nie, ale to je bodnutie hmyzom. Mm. Ale keď sa vám nedostáva medicínskej pomoci, tak ste vtedy, že však sú to len peniaze, tak ako skúsime. Peptidová liečba, na to praskli všetky úspory, to musím povedať, ktoré sme mali. Samozrejme potom odoberanie rôznych newsletterov v Baltimore, v americkom štáte Maryland, je klinika, ktorá sa venuje len ALS. S tou sme boli vo veľmi úzkom kontakte a aj sme istý čas zvažovali, že sa s dvojmesačným dieťaťom presťahujeme do Ameriky, aby mohol byť sledovaný na tejto klinike. Nakoniec to Majo povedal, že aj tak to nemá význam, lebo jednoducho tá choroba je taká, aká je a že teda nebude absolútne podkopávať tie piliere rodiny, ešte aj aspoň tie, ktoré zostali, tak sme sa nakoniec nestiahovali. Skúšali sme peptidovú liečbu, to už som spomínala, skúšali sme kraniosakrálnu terapiu, skúšali sme kriokomory, skúšali sme akupunktúru. Takže všetko. Istý čas sme dokonca skúšali a chceli sme vyskúšať podanie aloplantu na jednej ruskej klinike v Ufe. Mm-hmm. Vypukla vojna, takže sme sa nedostali ani do toho Ruska. Toto bolo akurát v tom čase. Takže vlastne zazdilo sa aj toto. Skúšali sme predávkovávanie L-serinom, enzymom. Skúšali sme predávkovávanie koenzymom Q10, pričom sme vychádzali zo štúdie jedného švajčiarskeho lekára, ktorý v koenzym Q10 vo veľmi veľkých dávkach dáva svojim pacientom. A až sme napokon ostali v klinickej štúdii, respektíve dostali sme sa do klinickej štúdie na nový liek, ale ani nie tak nový ako inú formu toho, ktorý je certifikovaný a zakategorizovaný v Amerike a v Kanade. Tam sa vlastne podáva intravenózne a na rôznych klinikách po Európe a Amerike testovali jeho perorálnu formu. No a my sme vlastne Majo spĺňal tie kritéria na to byť súčasťou tejto štúdie, pretože to ochorenie muselo byť v určitom štádiu, ktoré on vtedy mal a spĺňal to. Takže sme chodievali a dochádzali sme do Krakova, čo bola vlastne klinika najbližšie. Tak sledovaný bol tam a rok bol vlastne na tom lieku, ktorý v tej intravenóznej forme deklaroval o 43% zníženie progresu. Čiže ochorenia. Mal spomaliť vlastne. Ja si myslím, že mu aj spomalil, že keď sa ma niekto pýtal, že či si myslím, že mal placebo alebo účinnú látku, tak ja tvrdím, že som presvedčená o tom, že to bola účinná látka, pretože naozaj vtedy bol veľmi pekne zastabilizovaný a videla som, že ako náhle už ten liek nebol, tak to išlo dramaticky, ale dramaticky sa horšil ten stav. Naozaj, nechcem povedať, že z týždňa na týždeň, ale z mesiaca na mesiac určite, ale boli to naozaj viditeľné zmeny k horšiemu. Keď toto celé prebiehalo, že sa teda ten jeho stav zhoršoval, je vtedy priestor na to, že rozprávať sa o tom celom? Rozprávali ste sa vôbec o tom, čo sa deje, čo bude? Hovorili ste o tom? Čo bude, to o tom sme sa veľmi ani nerozprávali. Ja som len vždy potrebovala vedieť, že čo nefunguje. Či tá manipulácia s ním mu nespôsobuje zbytočne inú bolesť, pretože naozaj ten náš život a tá manipulácia s ním bola jedna naučená choreografia. Už len samotné prekladanie, postel, vozík, kreslo, naopak, alebo nejaké úkony hygienické, to bolo naozaj do detailov, do uhlov premyslené, vymakané a zažité, pretože som vedela, že akákoľvek improvizácia môže sa stať, že on mi spadne. Dvakrát mi spadol na zem a to naozaj nechcete. Dvíhať dospelého chlapa zo zeme. To sa nedá. To je to najhoršie, čo sa mu môže stať, pretože ako náhle leží, začína sa dusiť. Stabilizovaná poloha nie je pre ňoho, pretože ho všetko bolí. To telo je už atrofické, tie svaly už neexistujú a pomaly, ale iste nastáva jednak úbytok hmotnosti, ale úbytok svalovej hmoty v tom, že naozaj to telo je oblečená kostra do kože, akokoľvek nechutne, alebo pejoratívne to môže znieť, tak to je. Jednoducho tí ľudia nemajú svaly, nechráni kosti, nechráni nič. To znamená, že aj to polohovanie je náročné v tom, že vy vlastne beriete bolestivú končatinu alebo bolestivú časť tela, do toho prestáva fungovať svaly na hlave, hlava padá, bojíte sa, aby si nezlomil väzy, lebo to sú naozaj dramatické pády tej hlavy. Takže snažíte sa ako ukočírovať to telo v tej znesiteľnej polohe.
a ešte vlastne s prihľadnutím aj na to, aby ho to nebolelo. Pretože ono sa síce môže zdať, že no dobre, tak je paralyzovaný, ale on všetko cíti. On cíti dotyk, on cíti chlad, on cíti zimu. Telo nie je schopné termoregulácie, čiže tá zima a to trasenie je oveľa väčšie. Zároveň má nenormálne krče. Aj do tých neexistujúcich svalov alebo tých odumierajúcich svalov prichádzajú také krče, že to si neviete predstaviť. Že to naozaj, on keď dostával krče do brušnej dutiny alebo do hrudníka, tak vtedy naozaj kričal a prosil, aby som ho proste zabila vankúšom, že zadusila, že on už to nevládze vydržať. Že to sú nepredstaviteľné krče a bolesti. Zamýšľali ste sa, Danka, aj nad tým, prečo sa to stalo? Ako riešili ste to nejako, myslím, že ten pôvod toho ochorenia? Áno, riešili sme to v Krakove. Ja budem hovoriť len naozaj o tom Krakove, pretože nechcem povedať, že voči slovenským lekárom mám zášť. To celkom nie, ale nie sme na Slovensku momentálne dobre na tom s odborníkmi, čo sa týka amyotrofické laterálne sklerózy. Sú lekári, ktorí sa snažia, vyhárajú pri tej snahe byť napomocní, ale nemajú na to prostriedky ani čo sa týka výbavy, ordinácií, manipulovať s takýmito pacientmi. A mnohí na to už nemajú ani chuť a boja sa vôbec do toho púšťať, takže vôbec sa na nich aj nejakým spôsobom nehnevám, ale čo sa týka nejakých informácií a pitvaní toho, že čo sa vlastne deje v tom tele a prečo sa to deje, tak budem spomínať len ten Krakov, pretože tam sme pochopili, že keď sa tak nejako pátralo, tak pamätám si, že manžel v oktobri 2020 mal taký bizarný úraz oka. Jemu vybuchla pivová fľaša pred večerou a tá zátka z pivovej fľaše mu dotrhala sietnicu. Okamžite musel byť operovaný a bola to operácia, ktorá mu vlastne zachraňovala oko. A trvala niekoľko hodín, samozrejme tá operácia. A tá narkóza bola dlhá. A po tej operácii v rámci očného tlaku a podobne sa nesmel hýbať. On ako športovec tým dostrpel. Čiže to telo zvyknuté na nejakú záťaž zrazu bolo absolútne bez pohybu. A bolo ošetrené. Šetril sa. No a potom vlastne prišla prvá tá jar, kedy on začínal športovať a to telo začalo odchádzať týmto spôsobom, že už tam prepukla tá amyotrofická laterálna skleróza. A ten lekár v Krakove nám tvrdil, že je viac ako pravdepodobné, že táto dlhá narkóza vlastne spustila toto ochorenie. Že to bol ten spúšťač, ten moment, kedy vlastne to telo začalo takto reagovať a zbrojiť proti sebe, samému seba. Samému sebe, lebo inak sa oficiálne nevie. Nevie. Áno, oni vám povedia, že áno, že je to tohto niekto, ochorenia. Niekto si myslí, že, alebo povie, že je to stres. No kto z nás nežije dnes v strese? Že je to environmentálne zaťažené krajiny. Áno, je. Nežijeme niekde, kde absolútne nemáme pesticídy alebo niečo podobné. Takže ono je lotéria. Sa sú ľudia, ktorí po nejakých autonehodách absolvujú 10 dlhých narkóz. Áno. A nič sa nestane. Áno. Čiže to je to asi naozaj to, že... Ale áno, že aj štatisticky je ten nejaký závažný úraz alebo nejaká narkóza veľmi častým spúšťačom. Čiže manžel nebol úplne prvý, ktorému sa to vlastne spustilo po narkóze. Čiže keď tam je nejaká tá predispozícia, ktorú tí lekári zatiaľ nepoznajú a zatiaľ niečo nevedia. Niečo nevedia, v tej DNA čo je, čo to spustí a čo to je. Samozrejme, áno, amyotrofická laterálna skleróza má aj svoj genetický pôvod. Myslím, že je to 5-10%. Ja dúfam, že teda majú jedinú vzhľadom na to, že som matka dvoch detí. Tak verím, že toto ono nebolo. Ale asi do konca života sa toho budem báť a nikdy tú hlavu úplne nevypnem, že hoci to máme safe. Že naozaj asi väčšina tých prípadov je skutočne sporadických. Áno, je sporadických, áno. Že sa to proste stane. Táto choroba dáva ľuďom perspektívu, momentálne je to tak, že niekoľko rokov. 2-5 rokov je oficiálna verzia. Myslím, že ten Honzo Kavalír, on žije dlhšie, žije myslím 6 rokov. 7. 7 teraz momentálne. Áno. U vás to bolo kratšie obdobie. U vás to boli približne 3 roky. Ty si mi povedala pred podcastom, že ten posledný rok bol veľmi ťažký. Ako sa to možno vyvíjalo?
Vy ste už na konci komunikovali s takým zariadením, na ktoré sa teda vám podarilo nejakým spôsobom vyzbierať peniaze, lebo to je ďalšia vec, ktorú títo pacienti nemajú. Oni často potrebujú technológie, ktoré zdravotné poisťovne nepreplácajú, hoci by im zlepšili kvalitu života, lebo to je asi jediné, čo vieme pre tých ľudí momentálne spraviť. No, od zdravotnej poisťovne sme dostali jedinú vec a to bol vozík. Aj to som musela zdravotnú poisťovňu oklamať. A poviem to úplne na rovinu, lebo tak to je. Jednoducho, u nás máte nárok na jeden vozík do 5 rokov. On ani nežil 5 rokov, samozrejme, s týmto ochorením. A vy, keď žiadate o zdravotnícku pomocku, aj tých vozíkov je X a sú prispôsobené na nejaké štádium toho choroby, tej choroby. A ja som vedela, a to mi tiež poradila Maťa, že ty im musíš povedať, že potrebuješ taký a taký vozík, ale jeho stav k tomu ešte nebude zodpovedať. Lenže na ten vozík budeš čakať niekoľko mesiacov. A kým oni ti schvália vozík, nechcem povedať, že nižšej kategórie, ale taký, ktorý on by potreboval, ja neviem, vo februári a schvália mi ho v máji, tak v máji potrebuje úplne iný. Takže ja som potrebovala byť o krok vpred a tvrdiť im, že on už je na tom tak, aby potreboval vozík taký a taký s hlavou opierkou a jednoducho masívnejší a trošku iný. Takže áno, ten sme dostali. Čiže ty si ako keby vlastne musela hovoriť, že stav tvojho manžela je horší, ako v skutočnosti bol. Áno, ale kým sa vozík dostali, vedela, tak on tam bol. On tam reálne bol. Si vedela, že sa to skutočne stane a že sa ten stav takto zhorší. To bolo kopec pomôcok, ktoré som aj nevedela, že existujú a zrazu sme ich potrebovali. To je jednoducho tak. Stropný zdvihak, naň sme dostali vlastne 90% príspevok od Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny. A to je všetko od štátu. Mm-hmm. Očný komunikátor sme dostali prvý po zosnulej pacientke. Mm-hmm. Cez organizáciu muskulárnych dystrofikov, ktorá má k dispozícii pár pomôcok, ktoré rozdeľuje medzi pacientov. Ak ich má, tak ich rada poskytne, samozrejme, zadarmo. A ich pozdravujem, lebo oni sú v tomto úžasné. Áno, sú úžasní ľudia. To sú tie nenávidené neziskovky, ktorým sa teraz zbrojí a oceníte ich až vtedy, keď ich naozaj potrebujete. A to je vlastne všetko, čo sme dostali. No očný komunikátor, ten už potreboval posledný rok života, pretože nedokázal, ten hlas slabol, aj čo sa týka intenzity, aj artikulácie. Čiže on mi dokázal ráno niečo povedať, keď bol ešte relatívne oddychnutý, ak sa mu podarilo spať. Pod CBD kvapkách najlepšie. A potom cez deň to už bolo náročné. Nejaká konverzácia s ním alebo niečo, toto zabudnite, to sa nedalo. To nebol rozhovor, aký vedieme my dve, ani zďaleka. Mm-hmm. To boli príkazy bez prosím, ďakujem, lebo na ne nebolo sily. Jasne. Jednoducho vedela som, že ma žiada a že ma prosí, ale to, že tam neoznelo slovičko prosím, naozaj nikdy nevadilo, lebo nebol na to sila. A boli to vlastne úsečné odpovede. Ale bolo to aj o tom, že ani nie je len tak o tú komunikáciu, ale ležíte 24 hodín, alebo teda dobre, sedíte x hodín v polohovacom kresle a chcete mať nejaký kontakt so svetom, chcete si aj pozrieť nejaký film, alebo pozrieť nejaké správy, napísať niekomu, ako aspoň rodine. Už nedokážete zavolať rodičom alebo sestre, tak aspoň nenapíšete ten WhatsApp. A toto vlastne ide vďaka tomu očnému komunikátoru, čo je podľa mňa 8. div sveta, že toto sa dokázalo vynájsť a tej dievčine, ktorá s tým začala v rámci diplomovej práce, veľmi ďakujem a myslím, že jej budú ďakovať aj mnohé iné rodiny, že takáto pomocka vôbec existuje. Štádiu nehradí, lebo ona nevidí v komunikácii smrteľne chorého pacienta asi nejakú devízu, neviem. No a vlastne dám, keď sme vlastne dostali prvého Tobyho, tento zariadenie sa volá Toby, keď sme dostali prvého Tobyho, dokázal zhruba rok fungovať, ale začal vypadávať. A vedeli sme, že už bol jednak Majo v tom štádiu choroby, kedy sme sa na ne potrebovali absolútne obrátiť. To už bolo o tom, že ja som bola niekde s dcérou a len som videla, že mi zapípali hodinky alebo zapípal mi WhatsApp s tým, že sa dusí a potrebovala som s ním narábať, že tam už išlo vyslovene o ten holý život, že on naozaj začal kašľať alebo sa mu podarilo nejak inak vdychnúť slínu a tam už naozaj hrozilo, že sa udusí. Takže už to bolo o tomto, že tohoto by ho sme potrebovali hlavne na toto. Že aby mi už vedel povedať, že je zlé, alebo aby si s ním vôbec nejako mohla komunikovať. Presne tak. Takže sme potrebovali druhého a vtedy sme urobili vlastne tú zbierku medzi priateľmi, kde sa nám podarilo vyzbierať na to by ho relatívne rýchlo. Aj sme ho, toho nového, teda relatívne rýchlo získali.
A ty si ho po majovej smrti dala ďalej. Áno. Chystám sa na to teraz cez víkend, že vlastne z dediny od Žiliny, odkiaľ Majo pochádzal, asi pred pol rokom diagnostikovali pána alebo chlapa, ktorý je podstatne mladší od môjho Maja. A všetky pomôcky, a teda to by ho, aj ja vlastne stojan na ten počítač, aj ten počítač, tak sa chystám jeho manželko odovzdať teraz cez víkend. Ostatné pomôcky som vlastne dala do organizácie muskulárnych dystrofikov, odkiaľ ich budú vlastne ponúkané iným pacientom, či už so svalovou atrofiou alebo s ALS, to už je jedno. Toto bude asi ťažká otázka, ale keďže tí kavalíroci smerovali k tomu, že oni to chceli riešiť takýmto spôsobom, on myslím mal ten limit, že on sa nechce dostať na dýchací prístroj. Vy ste sa niekedy o tom bavili? Áno. Uvažoval o tom tvoj muž? Áno, pretože to sú základné otázky. Jeho vôle, to je... A to sa nebavíme o eutanázii, tu sa bavíme o tom rozhodnúť o svojom osude, aspoň do takej miery, do akej o ňom môžeš rozhodnúť. To, že nie nejaká vyššia sila, alebo Boh, alebo univerzum, vesmír, to je jedno, ti zošle smrteľnú chorobu, je jedna vec. Ale druhá vec je, že ty by si naozaj mala mať ešte akúkoľvek slobodu. Mm-hmm. Aspoň nejakú slobodu na to, aby si dokázala tej chorobe povedať nie. A povedať, že už stačilo. Takže áno, my sme vlastne k tomuto nás aj trošku dovedlo plúcne oddelenie, kedy tiež potrebovali vedieť, že kde sa chceme zastaviť. Mm-hmm. A ono to vyznie tak hrozne, ale tá eutanázia na Slovensku vyzerá tak, že vám povedia, že vy sa musíte rozhodnúť, či chcete neinvazívnu plúcnu ventiláciu, alebo idete aj do invazívnej plúcnej ventilácie. Neinvazívna spočíva v tom, že dostanete masku na dýchanie, nemáte dieru v krku tracheostómiou, ale máte masku, ktorú môžete mať na tvári 15-16 hodín denne max, pokiaľ to znesiete, pretože tá maska robí odtlaky. Nie je to nič príjemné, samozrejme. A potom už existuje jediné riešenie, a to je tracheostómia, a ktorú môj manžel odmietal. Mm-hmm. Povedal mi, že nechce. Už nevládal byť ešte nejakým spôsobom umelo plúcne ventilovaný, nechcel ju. A tam bola vlastne taká naša nejaká pomyselná stopka. Lenže v praxi to znamená, že keď máte neinvazívny dýchací prístroj, ku ktorému sme sa my ani nedostali, lebo už sme sa vlastne nestihli dostať na to plúcne oddelenie, mali sme tam termín na nastavenie toho prístroja Majovi, ale tam už sme sa nedostali. Tak keď máte už vlastne tú neinvazívu, keď máte tú masku a začne sa pacient dusiť a nestačí mu to, tak máte dve možnosti. Máte možnosť zavolať záchranku, kde pacienta odvezú a urobia mu tracheostómiu bez ohľadu na to, či si ho on želá alebo nie. Jednoducho tak to funguje a tak to je v rámci Hippokratovej prísahy a to všetko okolo. Alebo máte druhú možnosť, že ho necháte udusiť a tú záchranku nezavoláte. A Majo chcel tú druhú možnosť. Mm-hmm. Čiže toto si ty vedela, že je to tak? Toto som vedela. To som mala od neho samozrejme aj písomne, tým, že bolo to v tých WhatsAppoch a podobne, lebo tak ako inak mi to už povedať nevedel. Takže toto bolo jeho rozhodnutie, no napokon to bolo všetko inak, áno. Bolo to všetko inak tým, že vlastne s tým, že už nedokázal hovoriť, tak s tým samozrejme odchádzajú aj svaly prehltacie. To znamená, že takýto pacient sa sám, nie že nenapije tým, že si do ruky nevezme pohár vody, on sa nenapije už ani slámkov, ani ničím. Vodu vdychuje, čo je tiež veľmi nebezpečné. Nedokáže sa napiť a nedokáže prijímať potravu. A potrebovali sme vlastne Majovi zaviesť PEC, to je vlastne sonda do žalúdka kvôli vlastne krmeniu a prímeniu tekutín. Tam sa vlastne treba povedať, že zmixovaná strava takou veľkou ako keby injekciou, takou striekačkou dáva priamo do tej sondy a nemusí to prechádzať cez to prehltanie. Presne a vlastne cez to hrdlo a tak ďalej. Takže vlastne my sme boli hospitalizovaní, ja ako jeho doprovod, do Ružinovskej nemocnice, kde mu teda PEC urobili. A na druhý deň nastali komplikácie, ale nie v dôsledku, myslím, toho zákroku, pretože tá rana bola v poriadku, áno, krvácala, robili sa tam nejaké zrazeninky, ale zápal tej rany nebol a vlastne krvné testy ukazovali, že je v tele zápal, ktorý sa nedarilo odhaliť.
a nedarilo sa ho odhaliť do poslednej chvíle. Napriek tomu, že mal širokospektrálne antibiotika preventívne, tak napriek tomu to telo bojovalo so zápalom. Mm-hmm. Čo viedlo, antibiotika nezaberali. Áno, vlastne. Čo viedlo k oslabeniu organizmu, do toho už mal v rámci toho, že okysličený bol dobre, problém sme mali s vysokou koncentráciou CO2 v tepnách. Uh-huh. Že už vlastne nedokázal dobre vydychovať. Že s tým nádychom ešte sa dokázal popasovať, ale ten výdych už nefungoval. Do toho ten psychický stav, tak to sa vlastne stretlo asi v jednej minúte, hodine, uh-huh. kedy paradoxne v ten deň, kedy mal Honzo podstúpiť eutanáziu toho 19. apríla, tak môj manžel odišiel prirodzenou smrťou. Čiže on vlastne v ten deň, keď bol ako keby jeho termín, ktorý si on vybral ako odchod a napokon ho teda zrušili, tak to bol termín, kedy zomrel tvoj manžel. Áno. Keď sa takéto niečo stane po 3 rokoch, kedy človek je s tým človekom zavretý, dá sa povedať, lebo ty si mi potom hovorila, že si sa ako keby zrazu ocitla vonku a zrazu si proste vnímala a videla ten svet, ktorý možno tam bol a vy ste tam boli spolu. Ako človek vníma toto? Ako vidí to v podstate, že dá sa to vôbec, keď to tak poviem, dá sa to vôbec tak náhle zmeniť? To celé? Nie. Všetko ti príde ako strašná márnosť. Hmm. Vanitas vanitatum. Tvoj svet je byt, ordinácia praktického lekára, ordinácia neurologa, najbližšie ihrisko k domu kvôli dcere a najbližší obchod. V dojazdovej vzdialenosti pár minút, aby som stihla prísť a nechať košík niekde roznakupovaný a vziete pod pazuchu a utekať rýchlo domov, keď sa bude dusiť. Všetko máš vypočítané na minúty. Nechcem, aby vyznelo nejaký, alebo nechcem, aby to vyznelo ako sebalútosť, že nemá tá rodina spoločenský život. To je to posledné, čo nám chýbalo. Ale naozaj, že potom zrazu Majo odišiel a mama mi hovorí, poďme na obed, povedala som si kúpiť kabát na poslednú rozlúčku, lebo som nemala čierny kabát. A tak sa ochladilo a som si povedala, že nemôžem tam ochorieť, tak musím si kúpiť kabát. Tak zrazu som išla nakupovať. Zháňala som čierny kabát v apríli. A mama mi hovorí, poďme sa najesť. A to automaticky robíš, že pozrieš na hodinky, že či ešte vôbec môžeš. Ale potom som si uvedomila, že aha. Po tom nákupnom centre chodí taký vláčik a moja dcera mohla ísť konečne do toho vláčika. Moja 2-ročná dcera bola vo vláčiku a tešila sa. Potom prišla domov a zase sa pýtala na tatíka, že je to také taký život paradoxov, že všetko ti príde zbytočné, márne. Vyčítaš si, že je vonku pekne a on to nevidí. Vyčítaš si, že vidíš niečo príjemné alebo počuješ niečo príjemné. Že príde do kín film o Černákovi, ktorý chcel hrozne vidieť a že ho ja uvidím a on ho neuvidí. Tanka, stihli ste sa vy rozlúčiť? My sme sa lúčili niekoľko rokov. Tá blízkosť a ten kontakt, ktorý sme mali, bol strašne pekný a intenzívny. Ja som za to rada. Vždy budem tvrdiť, že tá choroba nám nič dobré nepriniesla. My sme sa tak radi, ako sme sa mali počas posledných 3 rokov alebo počas jeho posledných dní mali stále. Ale nemám pocit, že by som mu potrebovala ešte niečo povedať. Len som chcela, aby tu bolo ešte pre deti. Aby si ich viac užil. Lebo naozaj, že to, ako jeho telo odchádzalo postupne, tak to boli také paradoxy, pretože naša dcera začínala chodiť, on prestával chodiť.
Naša dcera sa začala sama krmiť lyžičkou. Tie jogurtiky začala tlačiť sama do seba lyžičkou. On prestal. Musel byť krmený. Ona začínala rozprávať, on prestával rozprávať. Ona v noci prespala celú noc bez problémov a ja som mala budíky na to, aby som ho polohovala a na to, aby som vyriešila toaletu a podobne jeho. Takže tam, kde ona istým spôsobom robila tie kroky vpred, tie krásne kroky, na ktoré sa teší každá matka a zapisuje si ich s takou hrdosťou do albumov a do denníčkov, tak on vlastne cúval. Sa ako keby vracal späť. Presne tak. Uh-huh. A stávalo sa z neho bezbranné dieťa. S rozloženou psychikou, čo sa myslím si, že nemôže nikto ani diviť, že tak to bolo. A naozaj to bol zraniteľný, zlomený, smutný človek. Uh-huh. Toto je naozaj niečo, čo asi ťažko uniesie človek bez nejakej pomoci a bez nejakého kontaktu, aspoň nejakého takého s okolím. Aký bol možno váš kontakt s okolím? Alebo možno, čo by si povedala ľuďom, ktorí sa s takýmto niečím vo svojom okolí stretnú? Že sa takéto niečo stane ich priateľovi? Alebo ich známemu, ich blízkemu? Pretože často sa stáva, že ľudia majú ako keby strach, že sa nebodaj v úvodzovkách tým nešťastím nakazia aj oni. Na nešťastie sa ľudia nepozerajú radi. Na smrť sa nepozerajú radi. Ako spoločnosť sme od smrti veľmi odpojení. Divím sa, pretože sa týka každého z nás. Ale istým spôsobom tomu rozumiem. Áno, dobre. Je pravda, že kopec známych, alebo nechcem povedať priateľ, boli to známi a kamaráti, alebo širšie príbuzenstvo sa odpojili. Bolo to aj dôsledku toho, že Majo neprijal tú diagnózu a poznám pacientov, ktorí s touto diagnózou, nechcem povedať, že plnohodnotne žijú, ale dokážu ísť na pivo s priateľmi, aj ležiac na tých vozíkoch špeciálnych. Majo takýto nebol, ja som mu to nikdy nevyčítal, jednoducho on nechcel, aby sa na neho pozerali ľudia, sám neznesol svoj pohľad do zrkadla na to telo alebo na to, čo z neho tá choroba spravila. A to nebol nejaký narcistický, podotýkam. To bol úplne normálny bežný človek, len naozaj sa to telo už na vás nepodobá. Čiže on odmietal kontakt s ľuďmi, ktorí odmietali kontakt s nami. A mali sme okruh priateľov, ktorí k nám chodili, s ktorými sa on ešte teda rozprával, alebo im odpovedal na nejaké otázky. Ale tam nebolo nič iné. Tam nebolo nejaký bujarý spoločenský život, rozhodne nie. Jeho vesmír boli my, jeho tri dievčatá. Mm-hmm. Čiže vy ste boli ako keby spolu. Stretla si ty možno v tomto období nejakých ľudí, ktorých si predtým nepoznala? Áno. Tá komunita pacientov, alebo respektíve ľudí, ktorí sa starajú o pacientov ALS, je, nechcem povedať, že silná, no tak ale zostali sme si a vieme si poradiť. To sú presne, tie naše rozhovory sú o tom, že tak čo, ako. A potom dochádzate k takému, že ty ho ako dávaš kakať, lebo my robíme toto a toto. Že napríklad to je taká vec, že nedokážete si predstaviť, že len na takéto niečo bazálne, ako je vyprázdňovanie, potrebujete svaly. ALS pacienti. To je pekličko. To je naozaj pekličko a potrebujete heky a finty fňa, aby ste to dokázali s nimi urobiť. A to sú také tie bežné skúsenosti a typy z praxe, ktorý sa táto komunita vymieňa. Potom samozrejme, že sú to nejaké recenzie na lekárov, alebo toto som počul, alebo píchanie botoxu do slinných žliaz sme teraz riešili napríklad, kedy vlastne vieme, že ten botox môže zabraniť nadmernú tvorbu slín, ktorá dusí tých pacientov, ktorá ich môže vlastne aj trošku zachrániť. No na druhej strane sa hovorí o tom, že im to paralizuje ešte aj tie posledné svaly, ktoré majú. A tiež sa o tom vedú diskusie a vymieňame si nejaké štúdie, sledujeme lekárov po svete, kde tak vymieňame si vlastne tie praktické informácie, ktoré by nám eventuálne mohli pomôcť, nehovoriac o nejakých typoch
tam poviem to hlupo, ale na polohovacie kreslá, masážne techniky a podobne. To bolo X, ale väčšinou sa to točilo naozaj len ohľadom tej bežnej kooperácie a vlastne starostlivosti o toho pacienta. Uh-huh. To bol náš vesmír, áno. Ty si s tými ľuďmi v kontakte ešte aj teraz? Áno. Je to tak, ako od smrti tvojho manžela ešte neuplynul dlhý čas, to nie je ešte ani mesiac. Áno. Je to tak, že si ešte ako keby v blízkom kontakte s tým ALS, tak by som to povedala. Ale uvažuješ o tom možno v budúcnosti, že budeš ešte toto ochorenie nejako riešiť? Určite áno. Chceš o ňom hovoriť? Určite áno, pretože rozumiem rodinám, ktoré to chcú mať za sebou. Rozumiem ľuďom, ktorí netúžia po nejakej mediálnej skúsenosti a rozprávaní o tom, čo to do života prináša alebo neprináša. Ale keď o tom nebudeme hovoriť my, čo sme si tým prešli, tak kto? Je to asi naozaj o tom, že ak tie informácie sa budú k tým ľuďom dostávať, nie je to zatiaľ spôsob, ako tým ľuďom pomôcť. Toto ochorenie, hoci sú štúdie na rôzne lieky, ktoré by ALS mohli úplne zastaviť, ale sú v rôznych štádiách a ešte stále to teda nie je otázka úplne najbližšej budúcnosti, ale to, čo sa dá pre tých pacientov urobiť, je to, čo si sa rozhodla alebo rozhoduješ robiť ty, že šíriť informovanosť o tomto ochorení a možno naozaj nejakým spôsobom sa im snažiť zlepšiť kvalitu života. A to sa tiež asi dá len tým, že budete nejakým spôsobom tlačiť na zodpovedných a na to, aby týchto ľudí v podstate nenechávali na to celé samých. Ty aj vieš zrejme približne, koľko je takých ľudí u nás na Slovensku? Mnohí sú ešte stále diagnostikovaní neskôr, než vôbec umrú. Čiže oni vlastne zomierajú skôr, ako poznajú svoju diagnózu. Poznajú diagnózu. Pretože aj ALS, alebo teda choroby motorického neurónu, medzi ktoré patrí ALS, je ich niekoľko tých chorôb, sa správajú inak. Každý pacient je individuálny. Poznám naozaj veľké množstvo pacientov a nemôžem povedať, že títo dvaja mali rovnaký priebeh. Stephen Hawking mal napríklad tiež ochorenie motorického neurónu a žil roky rokuce. Žil roky rokuce. Sú takí, nechcem povedať, že bohom poboskaní, ktorí naozaj žijú dlhým spôsobom, teda dlho. Sú aj takí, ktorí odchádzajú veľmi rýchlo. No u nás na štatistiky hovoria, že 1 z 50 tisíc má ALS. To znamená, že u nás koľko? Malo by byť ich 100? Je ich viac. Je ich rozhodne viac. Organizácia muskulárnych dystrofikov má iné čísla. Tam by som sa musela spýtať pani predsedničky, ako je to aktuálne, ale viem, že keď my sme sa hlásili pred tými 3 rokmi, že máme ALS, dobrý deň, tu sme, tak vtedy ich bolo malinko. Mali ich registrovaných 27. Odvtedy sa to číslo zvyšuje. A keď som s ňou hovorila naposledy, tak mi hovorila, že a teraz nastáva niečo, že týždenne sa im hlásia dvaja noví. Uh-huh. A takisto, keď som bola v kontakte s niektorými lekármi, rajónni neurológovia majú bežne vo svojej agende 3-4 ľudí. V Bratislave je ich naozaj tiež veľa. Čiže to asi nebude 1 z 50 tisíc, ale bude to viac. V Čechách ich je 800. Uh-huh. Počítajme s tým, že Čechov je dvojnásobne ako nás, tak na Slovensku by sme ich štatisticky mali mať okolo 400. Uh-huh. Čo si myslím, že sú reálne čísla. Čo je ale dôležité povedať, je vlastne taká nejaká off the record informácia, ktorú mám od rôznych neurologov z celého Slovenska, ktorí sa venujú neuromuskulárnym ochoreniam, je, že títo pacienti sú stále v mladších vekových kategóriách. A tak ako sa kedysi hovorilo, že je to mužská diagnóza, že sa tak hovorilo, že tá skleróza multiplex je ženská a ALS je mužská, už to veľmi nie je pravda, že už sa ten počet ženských pacientok približuje k počtu mužských. Že už je to už pomaly asi aj jedna k jednej a naozaj, že sú stále mladší a mladší aj v tej hladine 30+, 25+. Čiže naozaj je to také, že tí lekári skutočne zatiaľ nevedia. Nevedia ani prečo, nevedia ani v podstate úplne, čo sa tam deje. Naozaj je ten výskum
beží na rôznych úrovniach a ono, ten Ice Bucket Challenge tomu každopádne pomohol. Na Slovensku si ľudia možno pamätajú Mariana Čišovského v Čechách alebo bývalého premiéra českého Stanislava Grossa, ktorí takisto na toto ochorenie zomreli, odišli. Ale tých informácií naozaj nie je dosť, pretože aj ja, keď som spomínala, že idem s tebou robiť podcast, tak väčšina ľudí nevedela. Nevedela, čo je to za chorobu, ani nevedela, ako sa prejavuje. Takže to, že ty si sa rozhodla o tom hovoriť a že si sa rozhodla rozprávať aj naozaj relatívne krátko po smrti svojho manžela, je naozaj také, že si to veľmi vážim. Že si vážim tú odvahu, že si vážim tú silu, s ktorou si sem prišla. Ďakujem ti a želám teda pacientom za ALS, aby minimálne mali ľudí, ktorí budú za nich hovoriť a ktorí budú naozaj nejakými ambasadormi tej nádeje. A poviem to, čo sa sem tam pri niektorých diagnózach objavuje. Poviem to po anglicky, find a cure. A budem im želať, aby to bolo čo najskôr. Ďakujem. Ja ďakujem veľmi pekne, že si prišla.